Stalo sa už tradíciou, že bezpríspevkovým darcom krvi z Holíča mesto každoročne prejavuje svoju vďaku. Verejné poďakovanie a úctu im vyjadrilo aj tento raz 9. októbra na slávnostnom stretnutí v Zámockej vinárni. Medzi takmer 50 účastníkov zavítal spolu s prednostkou mestského úradu primátor Zdenko Čambal. Som presvedčený, že zároveň aj s tou krvou odovzdávate a je to všetko dobre, čo u vás je. A tým vlastne pomáhate tejto spoločnosti, ktorá to čím ďalej, tým častejšie potrebuje vybudovávať tú spolupatričnosť a solidaritu. Za to vám patrí nielen od vedenia mesta a celého zastupiteľstva, ale od všetkých holíckych spolurodákov veľká vďaka, preto tu dnes sedíme, aby sme aj takto oficiálne vzdali úctu a hold tým a spoločensky, morálne ocenili to, čo robiť. Spoločný prípitok symbolickým pohárom červeného vína bol znakom úcty a spečatením želania pevného zdravia holíckym darcom, ktorí svojim dobrovoľným rozhodnutím pomáhajú zachraňovať životy a zdravie iných. V ďalšom príhovore sa predsednička miestneho spolku Slovenského červeného kríža v Holíči Jana Filipková pripojila k slovám primátora a rovnako vyjadrila vďaku a uznanie Holíčanom, ktorí bezpríspevkovým darcovstvom preukazujú svoju obetavosť i odvahu. V tejto súvislosti spomenula dlhoročného člena, predčasom zosnulého Františka Okenicu, ktorého pamiatku si prítomní uctili symbolickou minútou ticha. Miestny spolok Slovenského červeného kríža v Holíči v súčasnosti eviduje vyše 150 darcov krvi. Pravidelných štvrťročných odberov v Skalickej nemocnici sa zúčastňuje zhruba 60. Patrí k ním aj Emil Potančok, ktorý je čerstvým držiteľom diamantovej janského plakety. No, tak to je od 82. roku, takže tak zhruba 28 rokov, 30. A odberov už mám 96. Mám ciele svoje. To je možno, keď budem zdravý, aj tá najväčšia, najdrahšia, a to je platinová pri 120 odberov. Tak to sú ešte plus 4 odbere, to znamená 100 odberov, to je plaketa profesora Kňazovického, ktorý je aj rodák ako od nás Ľubietov, ako ja. Takže to by bolo pre mňa to najväčšie ocenenie. Potešujúce je, že pribúdajú noví i mladí darcovia, ktorí nahrádzajú tých, ktorým to už zdravotný stav nedovoľuje. Patrí k ním aj Silvia Pobudová, ktorá sa na slávnostnom stretnutí darcov krvi zúčastnila poprvýkrát v radostnom očakávaní svojho prvého potomka. Privedlo ma k tomu to, že vlastne krev niekto bude potrebovať, niekto ne. Napríklad môže sa stať, ja budem potrebovať, alebo niekto druhý. Takže privedlo ma to, že som išla z vlastnej vôle. Keď sa bude dať, tak veľce ráda pôjdem. Darcov krvi nikdy nie je dosť, a tak aj v Holíči radi privítajú každého, komu nie je ľahostajný osud, zdravie či životy iných. Niektorí nám prichádzajú, niektorí odchádzajú. Odchádzajú takí, ktorým to nedovoluje už zdravotný stav. To sú ľudia, ktorí sú vyradení, za čo im teda všetkým ďakujeme. Prichádzajú nám noví mladí, pretože tí starí privedú svoje deti, dcery, synov, čo je nám strašne vítané. A touto cestou by som chcela vyzvať, že tí, ktorí sa bojíte, lebo nemáte odvahu, není sa čoho báť, príďte medzi nás, príďte rozšíriť naše rady, pretože viete sami dobre, že každá kvapka krvi je teda dobrá a nevieme, kedy aj my ju budeme potrebovať. Takže ešte raz ja touto cestou ďakujem všetkým tým, ktorí dávajú kus seba, kus svojho ja, kus svojho dobra. Takže ešte raz srdečná vďaka. Záujemcom o dobrovoľné darcovstvo krvi pripomíname, že najbližší spoločný odber sa uskutoční 4. novembra na hematologicko-transfuziologickom oddelení Fakultnej nemocnice s poliklinikou v Skalici. Darovať krv tu môžete aj individuálne, každý pondelok a utorok.